Vítajte pri ďalšej africkej epizóde. Ideme z Ugandy do Juhoafrickej republiky bez jediného letu. No a dnešnú noc sme strávili opäť na veľmi špeciálnom mieste. Pozrite, kde sme spali. Na povali. Toto je naše ubytovanie, prosím pekne. $25 na noc. Extrém, aké je Zimbabwe drahé. A keď sa sem chceme dostať, musíme ísť cez takéto strome schody. No a tu už Lenka raňajkuje. Čaute. V akom sme meste? Sme v meste Mutare, štvrté najväčšie mesto Zimbabwe. Sme sa išli autobusom z Harare, cesta trvala 4 hodinky. Teraz sa ideme dobre najesť a o chvíľku vám povieme, prečo sme tu. Ešte ani raz sa v Afrike nestalo, že by sme išli piati v aute. My sme konečne opustili tie africké mesta, kde sa absolútne nič nedá robiť. No a ako sme hovorili v poslednom videu, je čas na nejakú prírodu. No a my sme v národnom parku, ktorý sa volá Chimanimani. A je to park, ktorý sa nachádza hneď na hraniciach Zimbabwe, Mozambik. Ideme si teraz zaplatiť vstup do národného parku. Máme sprievodcu, ten sa volá, že Praymore. Veľmi smiešné meno, po slovensky to znamená, že viac sa modlite. No a strávime s ním 2 dni a pôjdeme sa vyšplhať na jednu veľmi zaujímavú horu. Ale o tom vám poviem ja za chvíľku. Ideme najprv si nejaké jedlo nakúpiť. Tešíš sa? Teším sa konečne do prírody. A ja prespávačku, tá bude tiež zaujímavá, to uvidíte neskôr. Tak išli sme 3 hodinky ku Národnému parku autom. Ale ešte sme stále 19 km od hlavnej brány, tak si bereme ďalší taxík a v takomto stave je. Úplne rozflakaný. Opäť sme v taxíku, sme úplne naplnení. Je tu asi 40 stupňov. A sa pýtam šoféra, či môže otvoriť okna. Že naposledy sa dali otvoriť minulý rok. Káble? V takomto stave máme dvere. Pasáme káble, takže sa niečo už sa nedajú otvoriť. No a dôvod, prečo sme v tomto národnom parku, je ten, že my sa vlastne ideme vyšplhať na najvyššiu horu Mozambiku, ale zo Zimbabwe. Takže my pôjdeme do Mozambiku ilegálne. A to je jediná možnosť, ako sa dostať na tú horu. Z mozambickej strany sa nedá dostať, ale zo Zimbabwe sa dá dostať. Tak to je taká kuriozita tohto národného parku. Je presne 12:00 a my začíname našu túr. Musíme sa dostať na vrch týchto hôr. Tam dneska prespíme. Zajtra z tej chatky, kde prespíme, pôjdeme na summit najväčšej hory Mozambiku. Jaká sranda. Zo Zimbabwe ideme na najvyššiu horu Mozambiku. Pozrite na tie hory, aké sú masívne. Úplne skaliska. Som absolútne netušil, že Zimbabwe je takéto nádherné. A hora, na ktorú ideme, sa volá Binga. A je nadmorská výška, nie ešte taká vysoká, okolo 2,4 km. Takže nebude to taký extrémik, jak na Kilimandžáro. Ale uvidíme, neviem, či to bude strmé, nebude to strmé, ale také tam ideme 2 dni, určite to bude nejaký zážitok pekný. A nie je to ani populárne medzi turistami, tak možno, že to troška spropagujeme, a keď uvidíte toto videjko a budete v Zimbabwe, sa sem tiež vydáte. Thank you.
Taký som rád, že konečne sme v prírode. Posledné 2 týždne sme strávili len na cestách a po veľkých mestách. Tak toto nám veľmi chýbalo. Pozrite na to. Toto je Zimbabwe. Prechádzame okolo nejaké malej farmy. Tu žijú ľudia, ako je vidieť úplne jednoducho. Všade hlavne kukurica nasadená. Tu majú krávu. A my sa musíme dostať túto. Tak títo nás idú zaviesť v bráne Národného parku. OK. Drž sa poriadne. Tento odvoz na vieru pomohol, zachránil nám aj hodinu chôdze. No ale pozrite na tie výhľady. Pozrite na to. To je niečo neuveriteľné. Tak krásne. Ešte sme stále v Zimbabwe. Som zvedavý, kedy prekročíme ilegálne do Mozambiku. Som nečakal, že niečo takéto sa dá absolvovať. Ísť ilegálne z jednej krajiny do druhej krajiny na najvyššiu horu. Vítajte v Afrike. A sme stále len na začiatku našej túry. A toť, jaký krásny vodopad. Nádherný. Voda úplne čistá. A že toto je všetko pitná voda. A to je budeme piť najbližšie dni. Pozrite, aká čistá. Vo vodopade sa dá kúpať, takže David ide skúsiť, aká je voda. Jaká studená. No poďme. Postav sa na kameň a šup do vody. It's cold. Now is good. Now is good. Fresh. O chvíľku pôjdeme okolo nejakých malieb, ktoré sú na skalách, a tie malby sú z doby železnej. Že veľmi staré. Tento strom prezývajú lokálny brada starého pána. Je má také dlhé, ako keby fúzy. Veľmi pekné. Ale musím povedať, že je to strom, že jak Kilimandžaro. To je nádherné. Jaké výhľady. A tu by mali byť tie malby. Tuto vidíme malbu ženy podľa veľkých bokov. By ma zaujímalo, čím to malovali. Keď to toľké staročia je a ešte to nezmilo. Zaujímavé. Nádherné, wow. Ideme ďalej. Tu mám nejakého bojovníka. Tu vidíme pipík. Tu sú ešte nejaké staré malby, ale tie už miznú.
musím zatiaľ povedať, že som veľmi milo prekvapený. Ja, že to pôjdem iba na kopec, to je všetko a vodopád mal by nádherné okolie. Aj, nádhera. Všade tu máme tieto zaujímavé stromy. Bradu starého pána. Nejaká pavúčina. Toto je neuveriteľná prechádzka. Koľko jedovatých hadov, veľmi jedovatých. Dúfam, že žiadneho nestretneme. No dobré podmienky tu majú, môžu sa hoci kde ukrývať. Nechcem stretnúť hada. Terén je veľmi ťažký. Terén je veľmi ťažký. Ťažko sa veľmi chodí. Najradšej by sme sa každých 100 metrov zastavovali, fotili, natáčali. Tak nádherne tu je. Ja sa neviem rozhodnúť, či mi to skôr pripomína Škótsko alebo Švédsko. Je tu nádherne. Je tu, pozrite na toto. Toto je neuveriteľné. Jaká stena obrovská. Čím ideme vyššie a vyššie, je to krajšie a krajšie. Tu máme zdroj pitnej vody. Nepadni! Čerstvá voda priamo z hôr. Na zdravie. Na zdravie. Jaká čistá. Dobre? Môže byť. Môže byť? Či radšej, keby tam pivko tečie. To by sa išlo veselšie hore, keby tam je pivko. Nádherné stromy. Čo vám to pripomína? No, úplná Kambodža, Angkor Wat. Presne tak. Celý strom obrastený koreňami. Poďme hore. Už sme v tej chatke. Už mám to celkom dosť pravdu povedať. Strašne teplo je. A sme rozmýšľali, že sem pôjdeme bez prievodcu. Ale keby sme bez prievodcu, je taká možnosť. By sme sa asi 10 krát už otočili. Absolútne to nie je značené. Cestička sa niekedy stráca. Ak by ste sem išli, dám kontakt na nášho sprievodcu do popisu videa. No myslel som, že to bude oveľa ľahšia túra. Aj. Tie vtáky a ten výhľad. Yeah.
Nádherné Zimbabwe. Sme na vrchole ďalšieho kopca a sa ho pýtam nášho sprievodcu, ktorý je ten najvyšší bod. Že ani jeden z týchto. Až za tým. Tak ešte ho stále nevidíme. Ale to okolie celé. Bez komentára. Pozrite. Toto vyzerá ako Fajerské ostrovy. Toto je nádherné, to je brutálne. To je čisté Fajerské ostrovy toto. Wow. Ako som spomínal, tá túra je čím ďalej, tým krajšia a krajšia. Jednoznačne to za tú námahu stojí. Veľmi pekné stromy, také typické africké. Ale kde už je tá chata? A už sme hladní. Konečne vidíme chatku, kde budeme dneska spať. Na tom kopčeku taká zelená strecha. Tipujem 30 minút, čo to peši. Slnko nám za chvíľku zapadne. Pol šiestej večer. Dorazili sme k chatke, kde dneska spíme. A poďme si ju pozrieť, ako vyzerá. Toto je ona. Čo hovoríš na prvú pasáž túry? Úprimne? Nečakala som, že to bude také náročné. Čakala som 3-hodinovú prechádzku, a nie skaly a takýto terén. No. No túto spíme. To vyzerá jak nejaká mučiareň. Je tu aj krb. Poďme sa pozrieť ďalej. No hotová mučiareň. Žere sa tu vyspí 40 ľudí, ale by ma zaujímalo ako. Asi len tak na zemi padnutí a spíme. Ja som čakal, že tu budú nejaké madrace alebo čo, ale to už nie je. Toto je asi jedna z posteli. Toto je jedlo, čo sme si vyniesli hore. Máme tu špagety, nejaké fazule, chleba, jablka, žemle, rajčiny, cibulu. Tak na večeru si pôjdeme spraviť špagety a na raňajky budeme viac nejaké žemle, uvidíme, čo nám ostane. No a záchod, kde máme? Toto všetko je záchod. Môžeme si vybrať, aký výhľad chceme. Pitná voda je odtiaľto nejakých 200 metrov, povedal sprievodca. Tak už len prežiť noc. Nejaké drevo sme si po ceste nabrali. Mesiac nám tu vychádza nad horou. Tu je krásna noc. Sme si založili ohník v chate. Teraz si dávame variť vodu, potom si urobíme špagety a dúfame, že nám to pekne vyhreje. Noc bude chladná, to tak vyzerá. Lenka, užíva si toto? Je tu úplne nádherne. Som rada, že sme konečne v prírode. Cestovinky sa už varia.
Lenka tu krája cibulu, takže pritom plače. Dala si slnečné okuliare. Strašne silná, je úplne extra. Cibuli sme tam dali riadne. To budú cibulové špagety. Ešte máme rajčinu a fazule. Takže keď budete ste doma variť, tu vidíte recept v priamom prenose. Toto budú tzv. Zimbabské špagety. Do Zimbabwe špagiet sme dali teraz rajčinu a o chvíľku prídu na radu fazule. Teraz ide tajná prísada šéfkuchára. Fazule. Špagety sú hotové. No. Päťhviezdičková reštaurácia. Aké boli špagety? Vieš čo, nebolo to až také hrozné. Chýbala im sola, troška korenia, ale zjedli sme. Teda ty si zjedol. Ja som zjedol. Bol som hladný. A sprievodca si ešte dáva duplu. My si ideme lahnúť. Našli sme aj nejaké matrace. Takže nakoniec nespíme na úplne tvrdom. Ale aj tak je to extrémne tvrdé. Ohník stále hreje. Pokúsime sa zaspať. Čo Lenka, myslí si, pôjde to? Skúsime to, pretože zavčasu ráno vstávame a musíme načerpať troška energie. Zajtra o 6 ráno už chceme šlapať. Lebo je to veľmi dlhý deň. Tak vidíme sa o chvíľku. Neuveríte, čo sa nám práve stalo. Došiel sem jeden chlapík so samopalom Ranger, že sme zatknutí, že tu nemáme čo robiť, že museli sme mať celý čas so sebou nejakého Rangera so samopalom, lebo že veľa ľudí sem chodí ťažiť zlato a sme podozriví, že ideme aj my ťažiť zlato, že si to o nás myslia. Tak nám povedali, že nás zatkli a zajtra skoro ráno musíme ísť s nimi von z Národného parku a uvidíme, čo sa bude ďalej odohrávať. Takže misia zdolať najvyšší kopec Mozambiku páda. Toto bude ešte zaujímavý príbeh. Vidíme sa ráno. Je po 6 ráno. V noci som absolútne nespal, pretože stále som rozmýšľal nad tým, čo sa to vlastne v noci stalo. Prečo nás zatkli? Prečo nemôžeme ísť na vrchol? Mám toľko otázok. Ale o chvíľku mali dojsť rangeri a všetko sa ich budem poriadne vypytovať. Som veľmi sklamaný, veľmi nahnevaný. Ale krajšie ránko nemôže byť, čo sa týka výhľadu. Mám aj také tušenie, že to môže byť kvôli tomu, že veľa turistov sem nechodí a asi chcú nejaké úplatky. Ale to uvidíme všetko časom, to sa dozvieme všetko dneska. Okay. Púšťame Národný park za ozbrojeného sprievodu. Za nami stále ide so samopalom.
My sme pri hlavnej bráne a sme extrémne smutní, čo sa za posledných pár hodín odohralo. Lenka, povieš nám všetko po poriadku, čo sa vlastne stalo? No tak teraz na konci sme zistili, že problém bol v tom, že náš sprievodca nezaplatil vstupné predtým, ako sme začali šlapať. Ale my sme pred začiatím túry išli do toho hlavného úradu, kde sme chceli zaplatiť. Bol tam ten šéf, chceli sme dať peniaze. A on povedal, že nie, lebo že nemá dostatok mužov, rangerov, ktorí by išli s nami. Hoci dvaja tam sedeli na lavičke a čukali do telefónov. No. Takže to bola výhovorka, no a potom nás akože posielal do tohto ofisu, kde sme teraz, ale ten nebol po ceste, my máme auto, my sme tu peši, takže... Strašne ďaleko, to bolo niekoľko hodín peši. Takže náš sprievodca s ním komunikoval, že teda odkiaľ pôjdeme a kde sa budeme nachádzať, že nech teda nám pošle nejakých rangerov, nech si to zariadia a oni sa dohodli, že dobre, zariadíme to. No a ešte keď sme vystúpali trasu, prišli sme hore do ubytovne, tak napísal správu tomu šéfovi, že už sme v ubytovni, pošli sem tých rangerov, nech sú s nami, keď teda musia byť, a že im aj zaplatíme vstupné, alebo zaplatíme veď ráno dole, veď už to je rozdiel pár hodín. No a zrazu o polnoci prišiel ranger. A počkaj, ešte prečo potrebuješ tých rangerov? No potrebuješ tých rangerov preto, lebo akože jednak aj pre cestu a preto, aby si udržiaval poriadok v tomto národnom parku, ale druhý dôvod je, lebo nejakí ľudia sem chodia ťažiť zlato, takže aby ľudia neťažili zlato. Áno, na to dávajú pozor. No, tak o polnoci zrazu prišiel nejaký ranger tam s baterkou. So samopalom. So samopalom, on tam prehľadával a... Potom náš sprievodca hovorí, že sme zatknutí a hneď ráno musíme ísť dole. Že mali sme ísť dole teraz hneď o polnoci, ale že ich presvedčila, aby sme išli až ráno. Tak sme mu ešte hovorili, nech zavolá tomu šéfovi, že ako je to možné, že však proste zaplatíme pár hodín neskôr, to je jedno, my chceme ísť na ten summit, ale sa mu nedalo dovolať a neodpovedal na SMS-ky. Tak ráno prišiel ranger a zobral nás dole. A keď sme boli asi 5 minút od tohto ofisu, kde sme teraz, tak zavolal ten šéf, že teda vysvetlili si veci a povedal, že no, že budeme musieť platiť pokutu, teda náš sprievodca, ale že my môžeme ísť hore s rangerom, bez sprievodcu. Či chceme ísť? A už sme boli pri bráne dole. To by bolo 2 hodiny hore do toho kempu, kde sme spali, plus ďalšie 3 hodiny na vrchol a naspäť ďalej 5 hodín. No a my už nemáme na to čas, lebo sme tu autobus, my nemáme vlastné auto, takže... Sme sa rozhodli, že na ten vrch nepôjdeme, ale sme extrémne smutní, lebo veď preto sme sem prišli. Aj,